tvárila, že ma ľúbiš. Zatiaľ čo si sa kurvila v každom parku, čo zastavil na rohu. Že akurát som kameru zapal, idem to prebehnúť s kamerou. Choď do piče. Hrala si to na sveticu, nosi len lacná špina. 3 roky si ma krmila tými sračkami, je to tvoja vina. Kým ja som veril v nás, ty si striedala tyče a kožu. V tých posraných frakoch si hľadala najlepšiu pózu. Obviňovala si ma z neverí, to je fakt chorý vtip. Zakrývala si tým aj ten svoj vlastný nosný šít. Si len parazit, čo sa prisala, písal zo mňa vypneme TCčko. Čo si chcela piť a potom ty ďalšie čo vraj nechcela sex. Na zubru horí dole, v hlave majú len prázdne. Kým rozťahuje mi nohy, potom zahlasí, že chce len šukať tvoj skurvené dlahy. Mali si zo mňa dobrý deň, chlapa čo má city a čest. Do každá jedna z vás mi chcela len do krče vlesť. Tá stofa v tej posteli, Zatrelia bole. z tých vašich plastí. Tak sme na zemi, ale nevadí. Kde máme Šimonka? Šimonko sa bojí? Alebo? Ostal tam? Zastaví. Aspoň si to poťaháme. Je to je rýchlo vypievané. Myšla, dala si šancu chlapcovi stríť. Neviem, volak sa mi nezdá ten predek. Vážiť si ťa je málo, ty si mi vrátila späť. Ľúbiš ma presne takého, aký som bez blbých hier. Nezažij sa ma meniť, máme tvoju kolu. Dáš mi kaciče a ja mám v tomto svete potvoru. Viem, že sa to iba pekne, nie je to ľahko boj. Ty znáš môj môj kábel aj pokoj. Nesúdiš ma ako ostatní, vidíš pod ten obal. Vďaka tebe som tie dosky srdca opäť na miesto poslal. Stačí jeden pohľad na teba. Netreba zbytočne špekulovať, radšej sa rozjebne, keď bude teplo, jak takto, keď je zima. Ja si nemôžem kúpiť silnejšiu motorku, ja sa zajebem. Opa, poďme hore. Ideme sa dole ešte otočiť. A tu by sme si to mohli poťahnuť, čo? Á, išlo. Trošku som mal bodek, že to podletí, ale tak ideme aj my. Teraz si tu ty, moja jediná. Chcem ťa len držať a nepustiť už nikdy. Nech sa nepoví. Som povedal, tam na stredovej čiare štrku, ty to tam je, Som cítil, akurát som hovoril do videa, že na stredovej čare ešte Boh čo. Však lebo ja som ho dal, víš, dal som mu plný a už začal hrabať, no reku, ja ti nepustím teraz. Ja som vám nestíhal ani kuja. Ja som tam jebol štvorku a až potom som vás z toho nechal doháňať. To je chyba, tam má byť 1-2, 1-2. Jedna plný, 2, 3, 4 a mám 10 do píče. Pôjdem si tam zapáliť, ja mám tam dole batoh aj cigy.